Vítam vás pri mojom ďalšom videu a dnes to bude ukážka vecí, ktoré mi zostali zo Silvestra. Je toho celkom dosť, tak to veľa mi to ešte nezostalo, tak ideme rovno na to. Takže ako prvé tu máme dve rímske sviece Dum Bum 8-ranové. 2. Ďalej sú tu klasické rimanky od Piroka. Tým mi ostali 3. Ďalej z detskej pyrotechniky Žabák. Tých mi 5 ostalo. Ďalej rakety Dum Bum. Tých mi ostalo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ďalej aj jedna delová rana Profi. Ďalej mi to ostali po domácky vyrobené single shoty. Je to vlastne rozobratý bumbác. Tých mi ostalo 6. 1, 2, 3, 4. 5, 6. Ďalej tu máme dve fontány od Georgiu. Jedna je Gold a druhá je Silver. Ďalej tu je jedna petarda Bonbon a 4 labomby. Ďalej dva maličké 25-ranové kompakty Raketomet. Ďalej petardy Viper Special. Tie sú naozaj na to, aké sú malé, sú fakt dobré. Tých mi ostalo asi 50. Ďalej Dum Bum Purple, tých mi ostalo 15. Sú fakt dobré, podľa mňa sú aj krajšie ako zelené, mne sa osobne viac páčia. Ďalej Mega Dynamit, tých mi ostali 2. To je tiež celkom dobrá petarda, na to, že má len 2 gramy, je silná. Ďalej mi tu ostali stroboskopy, 5 kusov. Ďalej Zenga petardy, tých mi ostalo 10. Ďalej tu máme pískajúce raketky. Tých neviem koľko tam môže byť, 20, 30, tak nejako. Ďalej tu máme celé balenie Dum Bum single shotov. Strieľal som intenzívne už od rána, ale aj tak som to nejako nestihol vystrieľať. Ďalej tu máme celé balenie klasických Dum Bumov. Ďalej dve balenia Thunder Kingov od Georgiu. Čiže to je 12 kusov, jedno balenie 6. Ďalej sú tu petardy Xander Zone. Tie sú podľa mňa celkom dobré a sú aj pekné. Majú na začiatku červený záblesk. Mám ich 9. Ďalej tu máme celé balenie petard Megatron, čiže 4 kusy. Ďalej sú tu celé balenie búchajúcich koberečkov 70 ranových, čiže vnútri 5 kusov. Ďalej 6 balení bomb, celé balenia ešte nie otvorené, v jednom balení 20 kusov. A nakoniec sú tu ešte JC05 alebo Widowmakery 3, to je vlastne FP3 mini, 4 balenia. Takže ak sa vám video páčilo, určite dajte like, ak sa nepáčilo, dajte dislike. Ja vám ďakujem za pozretie videa, veľmi sa poteším odberu a vidíme sa pri ďalšom videu.